je tu ďalší diel série Programujeme s Jetkým, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v jazyku Python na úžasnej stránke Code Combat. Čaká nás výzva menom Pong Pong. Napíš najkratšie riešenie, pri ktorom využijem všetky programátorské zručnosti, ktoré si dosiaľ získal. Najlepšie 6 alebo menej riadkov kódu. Budeme používať čarodejničku Penderu. Toto je vlastne v podstate ľahká úloha, len treba si uvedomiť, že čo vlastne chceme dosiahnuť a nájsť ten spôsob, aký to dosiahnuť. Je to ako keby taká detektívka. Máme udržať vo vzduchu tie dve lopty, tak aby nespadli na zem. No a keď si pozrieme pomoc, tak tu nájdeme ozajstnú pomoc. A máme použiť hrdina povec, treťa som fetch. Vďaka tomu to naše vlčatko sa postará o to, aby lopta bál nespadla na zem. A Pendera sa tak musí postarať iba o loptu 2. Ideme urobiť. Hrdina povec priniesť. To fetch znamená priniesť. No a ten pes bude potom poskakovať medzi týmto bodom a týmto bodom a stále bude tú loptičku ohnivú gulu odrážať. No a to isté musí robiť aj Pendera. Najskôr zaútočí na tú loptu, loptu číslo 2. Potom sa presunie smerom doprava. Zistíme, že koľko je to krokov, či o 3 alebo o 2. Vyzerá to byť 3 kroky. Takže choď doprava o 3 kroky. Potom z toho miesta zaútočí znova na tú loptu, aby ju odrazila. Odrazila tú ohnivú guľu a potom sa vráti späť na ľavo. Takže program nie je ťažký, len musíte sami prísť na to, čo vlastne treba urobiť. Približím to na originálnu veľkosť, čiže na 100% a spustíme hru. Spustíme program. Vidíme, ako to funguje. Každý sa stará o svoju ohnivú guľu. Hotovo. Máme odmenu. Bolo to. Perfect. Majte sa.